My máme takých doktorov, hovorí ten že jeden oslepol, vyoperovali mu oči, tie choré, dali mu tam handry, on sa na druhý deň zobudil a normálne videl. A ten druhý hovorí, že my máme takého doktora, že jednému e, odfaklilo pipika a tak sme mu tam dali ručku z a splodil ešte tri deti. A ten hovorí, no tak, toto, kto to, to, videl? hovorí, ten debil s tými tvojimi handrovými